Poďme chlapci, donútra, poďme. Poďme, hop. Čisté, ďalej. Hľadajte páchateľa. Čisté, poďme, na miesta, všetci na miesta. Chlapci, našiel som ho. Výborná práca, chlapci. Poďme, bereme ho na stanicu. Tu bude takto náhlas prdieť a susedia nevedia spať. Hajzel jeden. Zdravím každého diváka pri tomto videu. Dnes som sa pripojil k policajtom a budem pomáhať villagerom udržiavať poriadok. Čaute, chlapci. Ale Chris, môžeme si dať podpis. Hrával som Roblox, ale vždy som prehrával. A som sa tak nasral, že som rozbil počítač. No a potom som chytil depresiu. A teraz som tu. Netuším, čo mám robiť. Pane, prosím, ukludnite sa. Neskáčte. Dajte tam tú trampolínu, chlapci. Rýchlo. Pane, všetko bude v poriadku. Prosím, len neskáčte. A dobre, odišiel. Pohode ľudia, všetko je vybavené. Aj. No. Pane, prosím, ukludnite sa. Pokiaľ mi nedáte 64 blokov emeraldov, odpálim celú budovu. Aj so všetkými villagermi. Nesrandujem. Pozrite sa, koľko mám TNT. A ja to fakt spravím, ak mi zaplatíte. Viete vôbec, koľko stojí život na jeden mesiac? Dobre, brácho, tu máš, jasné. Aj. Utekajte! Dobre, chlapi, môžete ísť donútra, kryjem vás. Vidím páchateľa, strieľam. Jožo! Nechoď mi do rany. Strieľam. Ale vy nie ste normálni. Dobre, mám ho. Chlapi, 5-1, páchateľ na úteku. Chlapci, prosím vás, už fakt. Nechoďte blízko k nemu, už fakt. Teraz ja ho môžem naháňať. Dobre, neuteče, ale... Vidím ho. Dobre, mám ho v muške. Tam máš. Dobre, náhodou som zastrelil civilistu, volajte ambulanciu. Naháňam ho ďalej. Áno, tu si sa schoval na verejné záchody. Tak teraz si vriti. A mám ťa. To som nebol ja, brácho. Ja tu mám uriti. Moja mačka sa zasekla na strome. Prosím, pomôžete mi. Kolega, prosím ťa, postav rebrík. Ja tam výjdem. Jasné, madam, nebojte sa. No. Kde je tá mačka? A to si rob zo mňa srandu. V tomto dome je že vraj farma na sliepky, ale na čierno. Takže dávajte si pozor, plukovník. Ideme donútra. Poďme. Nájdete tie sliepky, villageria. Musíme nájsť tie sliepky. Čisto. Poďme ďalej. Nájdete páchateľa, nájdete sliepky. Poďme. Čisto. Sliepky som našiel. Čisto. Poďme ďalej. A mám ťa, ty zviera. Mučí sliepky, áno. Dobré to je. Áno. Ďakujem, že ste dopozerali video a nezabudnite, že vytvoril som si môj vlastný Discord server Chrisová dedina. V popisku nájdete link na Discord a pripojte sa. A nezabudnite dať like a odber.